Čo by to mohlo byť? Až tak elementárne. Naozaj, že či nepredáva dážniky, ale že či to... Opravuje dážniky. Servis dážnikov. Servis. Ty vole, ty si to uhádol. Keď to uhádnem... Akurát nejdeš. Keď to uhádnem, tak ťa poprosím, Šarkán, hoď sa na hlavu odtiaľ. Dole. Ja to robím často. Dohoda. Dobre. Počkaj, nie dohoda. Áno, dohoda. Hodíš na hlavu. Buď nachystaný, tak, priprav sa. Ale rob to tak. A musím si buchnúť hlavu? Musíš, áno. Potrmelec. Metra. Tak? Tak, na čo sa stavuješ? Počkej, na čo? Najprv akože nič, čo keď neuhádne. Marianko, dobre, dáme toho opravár dážnikov. Opravár dážnikov. Tak sa tu hodí na tú hlavu. Servis. Urobím to spomalene. Som za. Ešte lepšie. Ľudmila, podľa mňa, vy ste... Ako to mám? Poď. Servis. Reklama! Ty kamoš všetkým! Nechceš, aby som padol na hore. Sme po reklame a ja sa pýtam. Máte prácu, ktorá nesie názov Oprava dážnikov? Vyhecovali sme. Hej, toto vymyslel. Strašne ťa vyhecovali. Pusťte si to zo záznamu, kto to vymyslel? Ľudmila Bukšarová je skutočne opravárka dážnikov. Tak som si želal, aby ste to nedali. To je super. Lebo ste to pomenovali úplne presne asi v tretej otázke. Áno. Že opravárka dážnikov skutočne toto robí.